ja keď si spomeniem na Šimona, mne normálne naskočí husia koža. Ja som čítala v jednom časopise o takej psychologičke, ktorá rieši dlhodobé traumy. Ja mám normálne chuť jej zavolať. Toto má byť podpora od môjho snúbenca? Veď odkedy sme sa nezasnúbili, ty sa vôbec nesnažíš. Čo si hovorila, som ťa nepočúval. Hovorila som o tom, že z našich pokazených zásnub mám traumu. To ma mrzí. To ma mrzí? To je jediné, čo mi povieš naozaj? Prepač, Lídka, ale ja teraz vôbec nemôžem myslieť na zásnuby, keď je ňaňko zavretý v base. Čo keď tam zostane? Až pravdu, vede, môj je tam zatvorený. A ja by som mala byť smutná, ale... Mňa tie zásnuby strašne nahnevali. Ale ja viem, čo by nám mohlo pomôcť. A ja? Ty, mám mobile také video, kde Černoch vylezie na bedníčky a tak sa z nich zrída. Nie to. Ej, máš pravdu. Ja by som sa tiež nevedel smiať, keď ňaňko zavretý v páse. Ja som myslela niečo, čo by sme mohli urobiť hneď teraz, tu, spolu. Chudák ňaňko.